Čaute ľudia, dneska tu máme nové video. Nie je to z Brookhaven, ako vidíte, je to proste video, v ktorom vám budem ukazovať, že ako som sa zlepšil v editovaní a v čom som sa vlastne zlepšil. Pretože som sa zlepšil a v editovaní a vo všetkom, takže budem si to vlastne ukázať. No ja vám budem len hovoriť vlastne, že v čom som sa zlepšil. No ja som sa napríklad zlepšil ako o dosť v tom editovaní. Je vlastne také trošku jediné, o čom budem teraz hovoriť. Pretože o chvíľku vám ukážem všetko, akože v čom som sa zlepšil. Napríklad jedna vec je, že ak už počujete, tak v pozadí hrá hudba. Takže akože do pozadiu hudbu som sa naučil dávať, lebo hrá tam taká tichá taká hudbička. No a to je prvá vec, takže toto budem dávať do viacerých videí už, takéto hudby ľudia. Dúfam, že sa vám to akože páči a no proste to bude takto v pozadí tá hudba hrať dáka, furt dáka akože iná a takto sa to bude vlastne striedať tie hudby a tomu videu to dodá ten šmrnc, akože proste chápete, že aby tam nebolo také tiché, keď tam nikto nebude rozprávať, také nudné, také v tom pozadí, viete, také mŕtve. No, ďalšia vec, v ktorej som sa zlepšil, je dávať meme efekty. Napríklad meme efekty dávať také, že čo ja viem, napríklad zoberiem si auto, ja som si znížil zvuky a čo ja viem, takto si ho dám, biele, no. A čo ja viem, dám akože meme, akože sound, explózie, hej. A takto idem a ako dopadnem. A teraz ste aký počuli také explózie. Takže budem tam dávať aj takéto memy, ešte rôzne. Takže teraz chvíľku budem ticho, iba tak budem jazdiť po Brookhavene. A budem vám ukazovať, aké memy tam môžu byť, takže 3, 4. Tactical nuke incoming! One hour later. A few moments later. Later. One eternity later. No, dobre, to už ste asi pár ich počuli. No, a ďalšie veci sú, že mne sa zdá, že som sa zlepšil akože v komentovaní videí. Proste chápeť, no ešte raz, proste mne sa zdá, že som sa zlepšil ešte v tom komentovaní videí, pretože proste máte, že proste budem viac rozprávať, akože chápete, že proste som sa zlepšil v tom komentovaní. A by the way, zlepšil som sa aj v The Strangers Battlegrounde. Ja som veľmi dobrý, no dosť dobrý v Battlegroundoch. O 100-krát som sa zlepšil ako v tom prvom Battleground videu. Takže tak, ja som už o 100-krát lepší, napríklad teraz vám dačo ukážem také kombo. Ja mi to trošku seká. Vidíte, takto bum bum bum, tak, bum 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 a bum. Ježiš, to som sa pomýlil. No, takto viem napríklad, mám tu taktiež strašne veľa, no už dosť emotov. Ako vidíte, tak mám 980 kg. A asi vám akorát ukážem prvú vec, lebo som si dávno nepozeral, že by som asi tu mal mať novú vec. Job, ľudia, mám tu novú vec. A nemám. Nie, to je 900, to už mám. Pozrite, takýto šátok. No. Mne sa to celkom páči, ale neviem prečo som si to vymazal. No a takže zlepšil som sa aj v tejto hre, aj v týchto Battlegroundoch. No už ak tak pozerám, tak už taký Joško na mňa útočí. No a vlastne v týchto veciach som sa o dosť zlepšil. Takže dúfam, že sa vám tie videá teraz budú viac páčiť.
Po tomto videu by malo výjsť na kanál potom také nové video. Nepoviem vám aké, ale bude fakt dobré. Podľa mňa vám sa bude páčiť. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak by som bol rád za ten like a my sa uvidíme na budúce a čau.